Neexistuje krajší šport v krajšom prostredí, ako je lezenie v horách. Vítam vás teda na našom štvrtom večeri o horách a ľuďoch. Dnešnou témou budú najmä himalajské expedície. Má za sebou 70 dokumentov, viac ako 400 ocenení. Viete si predstaviť mať viac ako 400 ocenení za sebou? Ja úžasne baví to pozerať sa na svet očami druhých ľudí. To je jeden z našich najúspešnejších horolezcov, dnes coach, konzultant, aj fotograf. Pre mňa tie hory vždy znamenali obrovskú príležitosť nazrieť do seba samého. Ideme krsiť náš magazín, ale na to by som chcel pozvať ešte našu hostku. Ako prvá žena Československa sa postavila na vrchol 8000-ky Čo oju. Prosím, privítajte Dinu Štierbovú. Videli sme reťaz, tak sme vyliezli na gerlách. My v krátkych kalhotách, rôzne boty a tak ďalej. No, takže takto to začalo. Ďakujem veľmi pekne našim hostom.